Dolný Kubín, nádherný skvost Oravy, rozprestiera svoju náruč v prekrásnom prostredí Oravskej vrchoviny na oboch brehoch rieky Orava. Dolný Kubín dostal do vienka prírodné prostredie, ktoré patrí medzi najkrajšie v Európe. Obklopené je v náručí 5 pohorí. Okrem Oravskej vrchoviny, malebnou Kubínskou hoľou, ktorá je súčasťou Oravskej Magury, monumentálnou Malou Fatrou, romantickou Veľkou Fatrou a majestátnymi chočskými vrchmi s dominantným Veľkým Chočom. Veľký Choč, jeden z najkrajších slovenských vrchov, patrí medzi najmalebnejšie dominanty strednej Európy. Zo svojho vrcholu poskytuje nádherné pohľady na oravskú a liptovskú krásu Slovenska. Vody rieky Oravy prinášajú Dolnému Kubínu pozdrav z celej Oravy. Na jej hladine sa odráža romantická a divoká krása hôr spod Babej hory, ale aj ostrého Roháča. Rieka Orava v Dolnom Kubíne elegantne obmýva Bzínsky meander, pohľadí Trniny, Brezovec a Kuzminovo, aby s dôstojnou úctou prijala vody Jasenovského potoka, pritekajúce z kraja, kde vyrástli Zmeškal, Hviezdoslav a Kukučín. Veľké osobnosti Slovenska. Následne sa už Orava, ozdobená nádherou Kráľovianskej doliny, vlieva do rieky Váh. Krásna, čistá a nepoškvrnená ako mladucha. Jej vody prinášajú Slovensku posolstvo aj o dolnokubínskej oravskej kráse, ozdobenej vznešenou hudbou a krásnou slovenskou poéziou. Dolným Kubínom prechádzajú európske trasy spájajúce Balt s Balkánom, so strednou Európou a Apeninskou oblasťou. Mesto tak svojou polohou predstavuje ideálne východisko pre turistov, ktorí navštívia rázovitý kraj Oravy, aby sa nadýchali histórie, spoznali súčasnosť, ale aj načerpali nové sily v lone malebnej prírody. Dolný Kubín ležal na križovatke ciest známy už v dávnoveku. Historici by určite mohli celé hodiny rozprávať o prvých osídleniach územia dnešného Dolného Kubína. Mnohé však zostáva navždy skryté, zahalené pod hradbami rokov minulých. Stopy po najstaršom osídlení kubínskeho územia pochádzajú už z obdobia eneolitu, z neskorej doby kamennej, približne 3000 ročia pred Kristom. V tých časoch sa na vrchu Trniny usadil ľud, ktorý vytvoril civilizáciu archeológmi pomenovanú kultúra bádenská, čo dnes pripomínajú zachované pozostatky keramiky. Podstatne väčšiu intenzitu osídlenia nachádzame v mladšej a neskorej fáze doby bronzovej, keď Oravu osídlil ľud lužickej kultúry. Dve významné lužické pohrebiská preskúmali bádatelia aj priamo v samotnom Dolnom Kubíne. V hroboch lužickej kultúry objavili množstvo atraktívneho archeologického materiálu, najmä viacero druhov keramiky, ale aj ihlice, britvu, nožík, prstene či bronzové krúžky. V predveľkomoravskom období stáli na kubínskych trninách a ostrej skale nad Vyšným Kubínom opevnené hradiská.
Práve v tomto období prišli na naše územie Slovania, ktorí osídlili pôvodné púchovské sídliská a upravili si ich pre svoje potreby. Osídlenie okolia Kubína sa nikdy neprerušilo na dlhšiu dobu, keďže tadiaľto viedla stará obchodná cesta, v Európe dobre známa ako Magna Via, Veľká cesta. Najstaršia písomná zmienka o Kubíne pochádza z roku 1314 v listine magistra Donča pri určení hraníc Vyšného Kubína. Pri následnom rozdelení Kubína na Vyšný a Dolný sa Vyšný Kubín rozvíjal ako zemianská dedina a Dolný Kubín ostal kráľovským majetkom. Jeho obyvateľov tvorili nielen roľníci a pastieri, ale aj remeselníci, obchodníci a služobníci nedalekého Oravského hradu. Na začiatku 17. storočia spustošili Dolný Kubín Bočkajovi hajdúsi, bojujúci proti Palatínovi Jurajovi Turzovi. Z podpálenej obce vtedy ostalo len 7 domov, z toho 4 poškodené. Medzníkom v dejinách Dolného Kubína sa stal rok 1632, keď oravský župan gróf Gašpar Ileš Házy povýšil Dolný Kubín na mestečko a udelil mu právo konať týždenné trhy v nedeľu a 2 výročné jarmoky. Privilégium pod pokutou prikazovalo obyvateľom Dolného Kubína stavať len pekné a úhľadné domy, opraviť obecný špitál a školu. Mesto sa začalo výraznejšie meniť po roku 1683, keď sa po vypálení susednej Veličnej definitívne rozhodlo, že sa stane stoličným sídlom. V roku 1650 dolnokubínsky richtár Ján Radlinský dal v Krakove vyhotoviť prvú mestskú knihu viazanú v koži s kovovou matricou. Rôznymi typmi písma do nej zapisovali majetkové prevody, mešťanské listy a kontrakty dlhých 222 rokov. Ľudí mestečka pod Chočom okrem násilníckych vojakov sužovali aj neúrodné roky, hladomory a epidémie. Na začiatku 18. storočia žilo v Dolnom Kubíne len 350 obyvateľov, asi toľko ako pred 100 rokmi. Do konca storočia však ich počet vzrástol 5-násobne. V 19. storočí sa Dolný Kubín začal čoraz výraznejšie dostávať do povedomia Slovákov. V meste pod majestátnym Chočom sa narodili alebo pôsobili viaceré významné osobnosti, ktoré výrazne prispeli k rozvoju slovenskej kultúry a vzdelanosti. Nesporne k ním patrili Janko Matúška, autor textu slovenskej hymny, Pavol Orsák Hviezdoslav, najväčší slovenský básnik, Ladislav Nádaši Jége, lekár a spisovateľ, ako aj farár a významný národný dejateľ Andrej Radlinský. Postavenie kultúrneho centra Oravy si mesto uchovávalo aj po vzniku prvej Československej republiky. Po druhej svetovej vojne začala v meste rozsiahlejšia stavebná činnosť. Pribudli nové byty, verejné budovy a priemyselné závody. Významné obdobie pre Dolný Kubín nastalo po roku 1960, keď sa po mnohých rokoch stal opäť sídlom celej Oravy. Zmeny spoločensko-politických pomerov po roku 1989 sa odzrkadlili aj v Dolnom Kubíne. Dobudoval sa zimný štadión, v centrálnej časti starého mesta vyrástol hotel City Park, na ktorý nadviazala výstavba slovenského unikátu kolonádového mosta pre peších cez rieku Oravu. Úpravy sa dočkali aj priestory parku a námestia Martina Kukučína.
Raritou námestia Slobody sa stali netradičné binárne hodiny. V centrálnej časti sídliska Brezovec pribudla nová dominanta – kostol Povýšenia svätého Kríža. V súčasnosti svoj domov v Dolnom Kubíne našlo takmer 20 000 obyvateľov. Dolný Kubín pozostáva z 10 mestských častí. Banisko, Beňová Lehota, Brezovec, Kňažia, Malý Bysterec, Medzihradné, Mokraď, Staré Mesto, Veľký Bysterec a Záskalie. K mestu patria osady Jelšava a Srňacie. Prítomnosť sa v meste snúbi s históriou. Pôvodne poddanská dedina sa v premenách času postupne rozvinula na historické, ekonomické, kultúrne a športové centrum Moravy. Architektúru rôznych storočí doplňajú ostrovy mestskej zelene priamo v centrálnej časti mesta a plochy záhrad a sadov v prímestských častiach. Dôležitú súčasť sociálneho a hospodárskeho rozvoja Dolného Kubína predstavuje projekt bezbariérového mesta. Odstraňovanie bariér pre imobilných ľudí, seniorov či rodičov s deťmi uľahčuje ich každodenný pohyb v meste. Handicapovaným návštevníkom Dolného Kubína poskytuje pestrejšiu paletu možností spoznávať tajomstvá mesta pod dominantným chočom. Základnou urbanistickou pamiatkou Dolného Kubína je jeho námestie. Aj keď sa postupne vyvíjalo, nemalo v stredoveku dnešný rozsah a podobu. Tej sa dočkalo až po 2 ničivých požiaroch na sklonku 19. storočia. Pravdepodobne najzaujímavejšou históriou dýcha budova stoličného domu, ktorá v minulosti slúžila ako sídlo Oravskej stolice. Na fasáde medzi prvým a druhým poschodím nad hlavným vchodom do budovy je osadený reliéfny, polychromovaný pieskovcový stoličný erb Oravy z 18. storočia. V súčasnosti v stoličnom dome sídli Oravská galéria. Zbierkovým fondom v 8 výtvarných disciplínach s počtom takmer 7800 kusov výtvarných diel patrí medzi najvýznamnejšie verejné galerijné inštitúcie na Slovensku. Navyše Oravská galéria pravidelne organizuje aktuálne krátkodobé výstavy v 4 výstavných priestoroch.
Na základoch prvého dolnokubínskeho kostola bol v 80. rokoch 19. storočia vystavaný rímskokatolický farský kostol svätej Kataríny Alexandrijskej. Interiér vymaľovala a reštaurovala dielňa Slovenské umenie. Chrám evanjelickej cirkvi augsburského vyznania bol stavaný na mieste požiarom zničeného tolerančného kostola v rokoch 1893 až 1894. Kostol podľa návrhu Jána Hálu vymaľoval Anton Bodnár. V roku 1906 rozšírila počet objektov monumentálnej a úžitkovej architektúry v meste Čaplovičova knižnica. Samostatné oddelenie Oravského múzea Pavla Orsága Hviezdoslava v Dolnom Kubíne patrí k najvzácnejším historickým vedeckým knižniciam na Slovensku. Vedecká knižnica ukrýva výsledky celoživotného zberateľského úsilia Vavrinca Čaploviča, ktorému sa podarilo získať najcennejšie diela od 15. do polovice 19. storočia. S budovou Čaplovičovej knižnice je úzko prepojené literárne múzeum Pavla Orsága Hviezdoslava v Dolnom Kubíne, najstaršie literárne múzeum na Slovensku. Expozícia v 3 miestnostiach približuje život a tvorbu najväčšieho zjavu slovenskej poézie prelomu 19. a 20. storočia, básnika Hviezdoslava. Textový a obrazový materiál doplňajú originálne osobné veci z pozostalosti básnika. V mestskej časti Záskalie sa do dnešných dní zachovala dvojpodlažná kamenná budova z prvej polovice 18. storočia. V nedalekej Mokradi nový majiteľ Abafy vstaval do pôvodne renesančného kaštieľa kaplnku v barokovom štýle. Ešte aj v súčasnosti sa v mestskej časti Kňažia konajú bohoslužby v murovanom barokovom kostole, ktorý bol postavený na mieste staršieho dreveného kostola. Neskorší a už empírový kaštieľ stojí na Malom Bysterci. Donedávna sa v Dolnom Kubíne zachovalo viac ľudových domov z 19. storočia. Pozorúhodný je najmä zrekonštruovaný farbiarsky dom v Kohútovom sade, v ktorom býval kultúrny pracovník a spisovateľ Theo Herkel Florin. Svedectvo svojej doby nesie aj dolnokubínsky židovský cintorín, na ktorom sa nachádzajú hroby z 18. storočia. Práve v tomto období mali Židia v Dolnom Kubíne významné postavenie, o čom určite svedčí aj stavba synagógy. Obetiam vojen je v meste venovaných viacero pamätníkov. Z ďalších pamätných tabúľ sa dozvedáme, že sa tu narodili alebo pôsobili významné osobnosti slovenského kultúrneho života, z ktorých viacerí našli ako miesto svojho posledného odpočinku mesto pod Chočom.
Nesmierny potenciál Dolného Kubína vychádza z histórie mesta, prírodných daností, dochovaných tradičných ľudových prejavov, z odkazu historických a súčasných osobností, ale aj z bohatej tradície organizovania početných kultúrno-spoločenských podujatí. Dolný Kubín je špecifický ako centrum prehliadky slovenskej poézie Hviezdoslavov Kubín s dlhoročnou tradíciou. Spýtal sa riaditeľ vyvalujúc oči na prázdne decko. Na môj chrbát. Dievča sa obrátilo a riaditeľ nahlas prešiel. Pre mladých, nádejných virtuózov z celej Európy je určená medzinárodná súťaž Bohdana Varchala a Vrena Sláčikových nástrojov. Talenty pre Európu. Vyhľadávanou súčasťou tohto podujatia sa stalo stretnutie výrobcov, interpretov, pedagógov a milovníkov huslí Violino Arvensis. Domáci a zahraniční študenti hudby pravidelne prichádzajú do Dolného Kubína aj v rámci medzinárodných majstrovských kurzov Muzika Arvensis, aby sa pod vedením významných pedagógov zdokonalili v interpretačnom umení. K vyhľadávaným kultúrnym podujatiam patrí hudobný festival Ivana Ballu, ktorý do Oravskej metropoly každoročne priláka desiatky mladých umelcov a koncertných majstrov, aby spoločne precítili nádhernú hudbu a atmosféru, kde vládne duch nad telom. Svoje neodmysliteľné miesto si v dolnokubínskom bohatom kultúrnom kalendári našli folklórny deň Kubína, kubínska hudobná jeseň, výtvarná súťaž Bohúňova paleta či tanečný Kubín. Obchodníci a jarmoční remeselníci raz ročne pritiahnu do centra Starého mesta stovky návštevníkov. Tradičný kubínsky jarmok tvorí neoddeliteľnú súčasť trojdňového kultúrno-spoločenského maratónu Dní mesta Dolný Kubín, pestrej ponuky programu pre všetky vekové kategórie. Dolný Kubín dnes predstavuje živé, rozvíjajúce sa mesto s množstvom príležitostí na príjemné bývanie a plnohodnotné trávenie voľného času.
Popri kultúre a športe tu silné zázemie nachádza aj turistický ruch. Samotné mesto je veľmi úzko prepojené s lesmi Kuzmínova, Krnáčov, Trnín, Brezovca a Horice. Jednotlivé mestské časti priamo susedia s lesnými komplexmi Kubínskej hole, Oravskej vrchoviny a Choča, ktoré poskytujú obyvateľom, ale aj návštevníkom Dolného Kubína dostatok príležitostí na aktívny relax. Priamo cez mesto preteká rieka Orava, zapísaná v ramsárskom zozname medzinárodne významných mokradí. Čarovné zákute a tiché tône lákajú nielen športových rybárov, ale aj priaznivcov vodných športov. Upravené brehy rieky Oravy sa stali vyhľadávaným miestom na odpočinok pre všetky vekové kategórie. Dolný Kubín ako jedno z mála miest na Slovensku ponúka svojim obyvateľom a návštevníkom pestrú paletu možností na športovanie priamo v meste alebo v jeho najbližšom okolí. Futbalový štadión s atletickou dráhou, ihriská s umelou trávou, tenisové kurty, viaceré fitness centrá a krytý zimný štadión sú toho dostatočnou garanciou. Možnosti aktívneho odpočinku doplňa novovybudovaný akvarelax s rôznymi vodnými atrakciami a wellness centrom. Bohatá ponuka turistických trás a okolité vrchy vhodné pre zjazdové a bežecké lyžovanie zaručujú, že v meste pod Chočom si na svoje prídu nielen vrcholoví športovci, ale aj vyznávači rekreačného športu. Dolný Kubín tvorí turistické východisko do Oravskej Magury s Kubínskou hoľou, ktorá je jedným z najvyhľadávanejších lyžiarskych stredíc na Slovensku. Upravené lyžiarske terény v nádhernej prírode Oravskej Magury s prekrásnym výhľadom na dolnú a hornú časť Oravy, nízke aj západné Tatry a protiľahlé Chočské pohorie, Malú a Veľkú Fatru poskytujú množstvo nezabudnutelných zážitkov z lyžovania a pobytu v zimnej prírode. Aj napriek tomu, že Dolný Kubín patrí medzi menšie slovenské mestá, svojou bohatou a pestrou ponukou každoročne priťahuje tisíce návštevníkov. Mesto rozprestreté v lone hôr ponúka svoje dary všetkým, ktorí majú chuť spoznávať tieto nevšedné krásy stovkykrát oslavované a ospievané poétmi a majstrami štetca. Ich tajomstvá prebádali vedci, historici, ekonómovia a ekológovia. Všetci sa zhodli, že ide o miesto neobyčajne príťažlivé, pôvabné a jedinečné.